ponúkame vám exkluzívne na predaj príjemný dvojizbový byt v Žiari nad Hronom na ulici Alexandra Dubčeka len pár minút od centra mesta. Celková rozloha bytu je 52,16 m2. Byt je síce v pôvodnom, no v zachovalom stave. Jeho dispozícia ponúka široké možnosti rekonštrukcie podľa vlastných predstav. V byte boli vymenené plastové okná so žalúziami, nové stupačky, v kuchyni aj v chodbe plávajúce podlahy. Nachádza sa v tehlovej bytovke s výťahom na 4. poschodí z 12. V izbách sú zachovalé parkety, bytové jadro je pôvodné. Bytový dom prešiel rekonštrukciou, je zateplený teploizolačnou omietkou, má novú strechu a nový výťah. Parkovanie je blízko bytovky. Je vhodný aj ako investičná príležitosť alebo prenájom. Po úpravách poskytne novému majiteľovi možnosť vytvoriť si krásny a zaujímavý domov. Ak hľadáte útulný byt blízko centra mesta a ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.